Čaute priatelia môjho YouTube kanálu a variacich videí. Dnes si spolu pripravíme celerovú pomazánku, na ktorej prípravu potrebujeme celer, tavený syr, karičku. Môžeme použiť syr Eidam alebo Goudu, aký máte radšej. 2 strúčky cesnaku, ak máte radi cesnak, tak si môžete dať aj 3 strúčky, aj 4, koľko len znesiete. A majonézu. Prajem vám príjemné sledovanie tohoto videa. Takže očistíme si celer, najskôr takto nahrubo a potom škrabkou pekne oškrabkať. Ako sa mávate, dávno som nepridával žiadne video. Keď si chcete zakýdať poriadne kuchyňu, tak to robte s takouto škrabkou. Tavený syr si môžete použiť akýkoľvek, nemusí to byť zrovna karička. Ja mám karičku rád, nejedná sa o reklamu, nie je to žiadny sponzoring, nie je to žiadna reklama. Cesnačiky, stačia nám 2 strúčiky, aby sa k nám aj niekto priblížil. Ak nechcete, aby si k vám niekto sadol v autobuse, po prípade, aby vám dali všetci pokoj, tak si tam dajte aj 5 strúčikov. Nachystáme si tanierik, do ktorého si nastrúhame na strúhadle celé. Vidíme sa po nastrúhaní celé. A few moments later. Si teraz nastrúhame takých 100 gramov syru Eidam alebo teda Gouda. Záleží na tom naozaj, ktorý preferujete. Môžete použiť to isté strúhadlo. Strúham to opäť na takom menšom strúhadle, nestrúham to na tom velikánskom, ale zase ani na tom najmenšom. Taký dobrý trik, ktorý som ja teraz nespravil, je, že ten syr si môžete dať na chvíľu zamraziť do mrazničky, aby sa vám lepšie strúhal. Tento je mäkký len z chladiaceho boxu, respektíve z chladničky. Tuto máme celer, pridáme si Eidam. Ako vidíte, ide to v rýchlom slede jedno za druhým. Vyberieme si pomocníčku lyžičku, ktorou to zamiešame. K tomuto si pridáme ďalšiu ingredienciu a to je syr karička. Ja som dnes kúpil takýto maxi, aby sme mali maxi nátierku. Polievková lyžica majonézy, to nám bude stačiť. Tak, a rozmiešame. Takisto táto polievková lyžica majonézy nám trošku pomôže tej konzistencii pomazánkovej. Takže dáme korenie, z toho nám trošku. Soľ, ale len trošku, pretože ako som vravel, tavený syr je slaný. Ďalej si pridáme, keďže máme po ruke náš pretláčač cesnaku, tak si pretlačíme do pomazánky cesnak. Jeden strúčik a druhý strúčik. Pozerám, že kde mám nôž. Taký šikovný. 20 nožov si vyber pri robení pomazánky, alebo 30. Opäť si to premiešame a ešte do našej pomazánky pridáme zavárané kyselé
uhorky, ak máte dobrý recept na kyselé uhorky. Kyslé uhorky. To. A few moments later. A opäť si to takto premiešame. Keď si budete túto pomazánku dávať na nejakú bagetku alebo na nejaký chlebík, môžete si ju dozdobiť jarnou cibulkou alebo vňaťkou z jarnej cibulky. A ešte si nakrájame bagetky. Dobrú chuť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.